Rád by som vás privítal pri novom videu. Akurát čakám na Peťa. Išli sme vyskúšať nové fitko, Armfit sa to volá, v takej dedinke Boldog pri Senci. Tak som zvedavý, lebo na fotkách to vyzeralo akože dosť pekné. Dnes máme na pláne tréning nôh, na čo sa teším, aj keď nohy boli vždycky moja slabina. Aj pred tými 5 rokmi, keď som išiel ozaj, že striktne všetko. A aj napriek tomu, že som sa cítil jak ten čierny Spider-Man, určite tí, kto videli Spider-Mana od jednotky po trojku, tak vedia, že to bol čierny Spider-Man. Nesmrteľnosť extrémna. Tak som zvedavý, že čo od toho čakať. Nejakú suplementáciu a... Nie, ešte nejde. Nejakú suplementáciu pred tréningom vám ukážeme asi v šatni, to bude najrozumnejšie než každý zvlášť. Akorát vám predstavím, toto sú také šoty od Adama z Ritual Fitness v Trnave. Je to taký obchod s doplnkami výživy, kde ja už chodím ozaj že dlhé roky. A ešte pred tými 5 rokmi som vlastne k nemu chodieval. Vie vám vždy dobre poradiť a je veľmi ochotný a hlavne človek, čo sa do toho vyzná, ako jeden z mála ľudí, čo predávajú doplnky výživy a je to fakt, že profík. Takže ozvem sa vám, keď už budem s Peťom. Chceli by sme to robiť na štýl takýchto vlogov. Nech to není všetko také vážne, nech je tá atmosféra trošku taká uvoľnená a uvidíme, že čo z toho, jak sa hovorí, že bude. Takže sme na šatni, môžem privítať Peťa. Čaute. Tak, poďme dať nejakú tomu. Pre-workout supplements. Neviem, povedz, čo ty dávaš. Máme tak, bez stimulantov. Vieš čo, ja som si dal toto, že neviem, jak to bude chutiť, lebo je to iba samotné, väčšinou si to dávam, že do niečoho sladkého, vieš, ak čo za tak mám kreatín, vieš, začal som dávať, ale vieš, ak to ja asi... už mám toto namiešané, mám tu kreatín, citrulín a sol. Aha, vidíš ináč, áno, tú himalajskú asi ideš, že? Dávam teraz obyčajnú, a dal som himalajskú. Tu máme takýto tried. Ináč po tomto som sa ľudia cítili jak v ľadovách. Tuto vám to Peťo strihne. Ježiš, Maria svata. Je dobré Tak som sa cítil potom to úplne, že... Ale vieš čo? Polku? Aby som neporušil partiu. Takto iba tak na chod, víš, že nech ten kreatín tam zakriem. Ďakujem. Ja keď som to videl ináč toho Vladabacha, že presne tak som sa cítil. Nie, toto bolo, víš čo? To bolo, že... Ježiši Kriste. Uvidíš, ak potom ti možno to videl. Nie. Dávam potom ešte tu takýto šot. Ako mne to viacej vyhovuje, jak som už spomínal, vlastne keď som na teba čakal, vieš. Ja dávam takéto práškové, ktoré si to viem namiešať. Vieš čo, akože... Áno. Že od PNC alebo... Len mi extrémne vadilo to, už aj v minulosti, že proste vždycky som mal aj 3 shakere, kde som mal, vieš, tam išlo to. No jasné, vieš, a predsa aj ten shot, ako vychádza to aj drahšie, ale len si to vypiješ a... Lebo tento mám ja čisto iba na pumpu. Čo hovoríš na prostredie? Taký maličký je toto, šetné. Ale vieš čo, podľa mňa, že na to, že si na dedine, ako dobre je to ozaj, že kúsok od Senca, čiže máš to, no, jak časť sen, jak je v Trnave máš na dránku, vieš, ale... Ale je to fajn, ja ich sledujem. Aha. A fitko vyzerali fakt vybavené, brutálne. Takže všetko nové, to je teraz otvorené. Aha. To otvorili oficiálne, tuším od začiatku roka. Aj pred Vianocami sa nám dali cvičiť, tak neoficiálne, ale teraz čerstvo otvorené, takže všetko novúčke. Nové priestory. Ináč, keď ste si všimli, mám na sebe ešte staré veci. Gym for Lance. V tomto to rastie všetko samé.
ide samé tak aspoň dvojnásobne. Dvojnásobne? Počkaj, ja si dám ešte... Nenávidím na tom kreatíne, že trošku zle sa to rozpúšťa. A... Pridám to ešte... Tu je zarobený interval workout. Takže ja počas tréningu dávam vlastne BCAčka. Je tam pridaný ešte minerál, ale on sa to volá, že kokos, vlastne minerál, minerál. A je to dobré na hydratáciu, teda tak mi bolo aspoň povedané. Yeah, I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast tasteful bars and past. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise, now I'm not the one confused, call the shots and they produce, I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now, you're dead to me so peace out, remember you're discreet out, get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out, listen on repeat now and weed out all the weak now, get up and make a change, don't remember yesterday, if
If you got something to say, speak your mind before your grave, cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name, like huh? a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. Ja som myslel, že my sme začali cvičiť a on si tu vylehuje. 25 krát pol tona, v pohode. No, máš si čo láhnuť. Ty, ale si otlačený. Soldier, I keep on moving forward, always getting closer. March until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. March until it's over. It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it, promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it, don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit, bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss, be a legend, not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious, rapping honest as promise. Try to harness, as an artist, stay modest. It's a long quest, I will not quit till 10,000 people going off when I drop this. I gotta make it now, swear to God I'm breaking out. Swear to God I'll take a bow, stand the stage with the crowd, cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud, saying modest but I'm proud. No, I never had a doubt, Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always
normálne po tréningu, proteíny máme zarobené. Neviem, aký máš názor na toto fitko. Boli sme v novom fitku ľudia, ak som hovoril z začiatku videa, odcvičili sme nohy, akože tie stroje, je to trošku iné, jak sme bežne zvyknutí. Nezvyk, že sa to hýbe niektorým s tebou, ale akože za mňa super, je to také, to vieš, ak príde také skôr, že rodinné fitko, že predsa je to tu aj menšie, ale nevadí to. A super je takto, že majiteľ proste dojde za tebou, pýta sa teda, že čo ako, či si spokojný, takže v tom to bolo super. Ako som aj na začiatku ináč hovoril, chceli by sme takto chodiť, že po fitkách. Neviem, Peťo, jak by si to ty nazval, že Tour de Gym, alebo... také niečo. Spraviť proste, že takú sériu, že dáme vám nejaké hodnotenie, keď by sa pridal aj nejaký že majiteľ, že povie o tom fitku niečo, budeme samozrejme veľmi radi. Momentálne majiteľ, neviem, že či má čas, má tam nejaký tréning, tak asi asi ho nebudeme nejako rušiť. Asi nie, veď ešte určite prídeme aj nejakú inú partiu skúsiť, tak keď tak s ním hodíme reč nejakú, ale tiež príjemný človek. Pokecal s nami. Jasné, tiež, mne to prišlo, keby že sa vie, že poznáme tí kokšov, že neviem, že je to 5 rokov, víš. Super tu, také menšie fitko, že je tu veľa starov a sú tak na sebe, že menej priestoru. Ale nezavádza to zároveň. Nie. Akože možno na to točenie, že z nejakého uhla, že je to také trošku, že menšie. Ale super, nie je to, že by sa tlačil alebo niečo, je to fajn. A hlavne, že tu nechýba kotúče. Áno. Vieš, že... To väčšinou, keď z niečím ťahám alebo niečo, alebo taký leg press. Áno. A som aj rád, že si ma trošku vyhecúval dneska, pri drepoch trošku. Je to úplne iné, keď človek takto vieš má toho sparinga a keď chodí, že sám. Ono aj tak najlepšie bolo, vieš, že keby máme že často spolu tréningy, alebo že všetky, ono sa to moc akože nedá. Keby bývame obidve v tom istom mieste alebo podobne, tak je to fajn, alebo keby týmto sa živíme a môžeme chodiť každý deň, tak je to v pohode, robota, času málo, ísť niekam aj pol hodinu, potom pol hodinu naspäť, zabere to nejaký čas. A keď si musíš variť jedlo na ďalší deň a neviem čo, tak chýba ten čas. Áno. Ináč ešte jedna vec, preto sme chceli dať takúto sériu. Nech aj vy, keď by ste mali záujem, že idete na výlet alebo niečo a že chcete si aj zacvičiť, že spraviť si ozaj že nejaký výlet, neviem, že do mesta alebo ja neviem, proste chcete nejaký iný gym vyskúšať, nech nemáte stále taký istý stereotyp, tak aby ste aj načerpali nejakú inšpiráciu, že aha, tam to vyzerá tak, lebo predsa aj tie fotky, vieš, reálne. Ale aj tak je celkovo dobré, že je takto, že ja som zvyknutý na svoje fitko, vyhovuje mi, ale ísť takto je to úplne iný stimul nejaký, ešte aj plus nejaká iná osoba, ktorá toho trochu viac dokope, to je jedna vec, ale tie stroje trošku ináč zaberajú inú váhu, nie si zvyknutý, takže niekedy tam dáš väčšiu váhu, ale musíš to s tým zvládnuť tú sériu, takže je to fajn aj niekedy napríklad, že keď má na to niekto priestor, že túto partiu cvičíš v tomto fitku, túto v tomto fitku a je to fajn. Áno. Takže... Ešte to bolo, že kebyže sme, vieš, že traja, že predsa, že ešte niekto nám to dneska akože točí, vieš, tak bolo by to, že super. A práve preto aj do budúcna chceli by sme tie videá trošku dlhšie, lebo sám keď som bol v príprave, Peťo, ja si myslím, že máš to tak aj ty, že tie videá, keď niekoho pozeráš, tak má to výhodu, že keď majú že 40-50 minút, lebo aspoň ja, keď som jedával že 7 krát denne, tak už keď som mal to 6-7 jedlo, no tak... Perikardiu a... Áno, tak akože ja som si pozrel do videa, pozriem na tanier a to jedlo tam ešte stále bolo, čiže ja som niekedy jedol aj 2 hodiny, čiže preto by sme trošku radšej dlhšie trochu videa, aj počas tréningu mám trošku kecali. Dneska sa to bohužiaľ nedalo, lebo predsa aj tie nohy, tak to bol akože masakér. A povedal by som, že ten crack dneska, ale tak ja som si dal taký ždibec. No ja tiež trošku. Tak, ale je to lepšie. Ono to netreba s tým preháňať, lebo zase ani byť prekopnutý a neviem čo na tom tréningu. No my dvoj som poprekopnutý. Ono to je úplne od veci potom, lebo... Áno. Takže tak. Dobre ľudia, vidíme sa v Popolčanoch. Čau. Ty kokot.